Takže čaute, ja som Jaras a vítam vás v ďalšieho videa a dneska sa vám tu hlásim zasa zo Slovenska, z mesta Ptuj a sme tu v čínskej reštaurácii, ktorá sa volá Kitajský vrt Ptuj, ako je napísané na tanieri, a máme tu ľadový čaj, sme si dali a už nám priniesli aj jedlo. Máme tu takúto polievku parádnu. A ozvem sa, keď nám prinesú ďalšie jedlo, pretože sme objednali aj ďalšie. Tak, dobrú chuť. Dobrú chuť. No, ja som späť u jedla a už nám doniesli. Je to pre mňa takéto sladké buchtičky, ktoré vyzerajú ako zajačiky. Si tu vyberiem jedno. Vidíte? Ťažko rozpoznateľné je to, ale tu má jedno červené očička, tu má uška a tu má chvost. No tak ešte počkám na ďalšie jedlo. Dobre, som tu späť. Už som ochutnal aj toho zajačika. Ale čo je hlavné, predniesli nám závitky, ďalšie jedlo. A my ideme teraz vyskúšať ešte raz toho zajačika na videu. Skúšal som paličkami to jesť, ale nedarilo sa mi to, takže dáme si takto. Dá sa mi to. Tak, máme ho. Dobrý. Vanilková náplň. Dobrý. No a ešte si dáme takéto závitky. Tři, dva, jedna. No, myslím, že toto nemalo krátko od ASMR. Takže, no, tak je to dobré. Plne takým mesom a takou zeleninou. Tak, ešte nám nepriniesli všetko jedlo, tak sa majte. To nemalo chutiť. No, takže doniesli nám už túto rýžu a doniesli nám aj toto parádne jedlo, takýto šalát s takýmto mäskom. Takže my to ideme jesť a majte sa, prosím, dajte odber, like a teším sa s vami u ďalšieho videa. Tak čus.